Duchu Svätý, volám príď, oheň mojej duši daj, oheň môjmu telu daj, rozpáľ ma. Duchu Svätý, volám príď, oheň mojej duši daj, oheň môjmu telu daj, rozpáľ ma. Všemohúci Boh tu s nami je, nekonečne milostivý je. Ukazuje dobrotivú tvár voči tým, ktorí milovať ho chcú. Duchu Svätý, volám príď, oheň mojej duši daj, oheň môjmu telu daj, rozpáľ ma. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milí bratia a sestry, v úvode, ako sme začali, pokračujme vzývať Ducha Svätého, ktorý aj dnes chce byť našim učiteľom modlitby, aby sme pokračovali v našej pôstnom kráčaní v túžbe rásť v modlitbe. Ako sme to prvýkrát počuli, že modlitba je stretnutie dvoch túžob, potom, že učiteľom našej modlitby je Duch Svätý a minule, že Duch nám vnúka jazyky modlitby, prosbu, príhovor a chválu. Dnes náš Boží Duch chce viesť, aby sme sa nedali znechutiť ťažkosťami v modlitbe. Vzývajme tohto Ducha, nechaj dnes nám dáva svetlo i silu. Príď, Duchu Svätý, naplň srdcia svojich veriacich a zapál v nás oheň svojej lásky. Zošli svojho Ducha a všetko sa pretvorí a obnovíš tvárnosť zeme. Modlíme sa, večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj prosím, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne a vždy sa radovali z jeho útechy a posily skrze Krista, nášho Pána. Z Evanjelia, a teda z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Kto nás odlúči od Kristovej lásky? Azda súženie, úzkosť alebo prenasledovanie, hlad alebo nahota, nebezpečenstvo alebo meč? Ako je napísané, pre teba nás usmrcujú deň čo deň, pokladajú nás za ovce na zabitie. Ale v tomto všetkom slávne víťazíme skrze toho, ktorý nás miluje. A som si istý, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstvá, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nás nebude môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Počuli sme Božie slovo. Milí bratia a sestry, aj toto slovo, ktoré sme počuli z písma, nás uvádza do dnešnej témy. Čo nás môže odlúčiť od Kristovej lásky? Čo nás môže v modlitbe znechutiť? Aké ťažkosti môžeme stretnúť, ktoré nás môžu urobiť, že sa prestaneme modliť? A čo je vlastne najväčšou hrozbou ťažkosti v modlitbe, že nás nakoniec môžu odlúčiť od samého Boha. Lebo ako pekne sme aj v týchto púšťach uprostred mesta už viackrát počuli, Peter to viackrát tak prizvukoval, že modliť sa je v podstate mať účasť na Božom živote.
ponoriť sa do tej našej svätyne, kde prebýva Boh a stretnúť sa s ním, mať účasť na jeho živote. Nebeský Otec nám to daruje skrze svojho Syna v Duchu Svetom. Preto neustále Duch Svätý je ten, ktorého vždy na začiatku vzývame. On je našim vnútorným učiteľom. Aj dnes nás bude viesť, aby sme si uvedomili, že aj v našom duchovnom živote, ktorý je duchovným zápasom, ktorý trvá celý život, toto je dobre si neustále pripomínať, mladým to často pripomíname, keď sa stretávajú s ťažkosťami a niekedy nechávajú znechutiť ťažkosťami, im pripomíname, že to duchovné kráčanie, duchovný boj, zápas. A Agaton vraví, myslím, že neexistuje ťažšia vec ako modlitba. Keď sa človek začne modliť, jeho vnútorní nepriatelia sa čo najviac usilujú zabrániť mu v tom. Modlitba si vyžaduje duchovný boj až do posledného dychu. V ťažkostiach teda nezabúdajme na slova Svätého písma. Duch je síce ochotný, ale telo slabé. Je to Duch Svätý, ktorý sa modlí v nás, učí nás vyjadriť spoločenstvo s Bohom, to, že sa ponárame do svojej svätyne na stretnutie s ním v rôznych jazykoch modlitby. Dnes sa chceme inšpirovať, ako prekonávať s pomocou Ducha Svätého ťažkosti v modlitbe. A môžeme povedať, že ťažkosti v duchovnom živote. V živote s Bohom, v jeho duchu. Aké sú to teda ťažkosti, ktoré v tej modlitbe, našej modlitbe, môžeme prežívať? Dotknem sa roztržitosti, starostí, suchopárnosti, pokušení a vlažnosti. A oni trošku spolu vždy tak súvisia a zlý raz jedným alebo aj druhým spôsobom v podstate chce stále urobiť to isté, aby nás, ako som už spomenul, od Boha odlúčil, aby sme zanechali modlitbu, aby sme sa nechali znechutiť. Ako reagovať na tieto ťažkosti? Všimneme si najprv roztržitosť. Bežnou ťažkosťou hovorí ešte katechizmus o modlitbe. Pri našej modlitbe je roztržitosť. Pri ústnej modlitbe sa môže vzťahovať na slova a ich zmysel. V hlbšej rovine sa však môže týkať toho, ku komu sa modlíme. Teda v ústnej, liturgickej alebo osobnej modlitbe. V rozjímaní a v kontemplatívnej modlitbe. Venovať pozornosť roztržitostiam, aby sme ich zahnali, by znamenalo upadnúť do osídel, do pasce. Zatiaľ, čo stačí vrátiť sa do nášho srdca. To je veľmi pekné. Roztržitosť nám odhaľuje, k čomu sme pripútaní, hovorí pravdu o nás. A toto pokorné uvedomenie si pred Pánom má prebudiť našu uprednostňujúcu lásku k nemu. Takže mu rozhodne ponúkneme svoje srdce, aby ho očistil. Tu v srdci je miesto boja, voľby Pána, ktorému chce slúžiť. A teda roztržitosti sa týkajú viac myšlienkové ťažkosti. Sú spojené s mysľou. Tieto ťažkosti myšlienok, ktoré sa objavujú práve v momente, keď sa chceme sústrediť pred Pánom, keď sa chceme utiahnuť. Prichádzajú v podobe myšlienok a sú to myšlienky práve na to, čo máme robiť. Častokrát, viete, nie, že keď si sadneme, nám prichádza ten zoznam prác, ktoré máme spraviť, alebo niekedy nejaké výčitky, možno nejaká spomienka, čo sme v tom dni prežili, sa nám vráti. Alebo aj všelijaké a najrôznejšie obrazy našej predstavivosti, ktoré nás niekedy znepokojujú, niekedy sa pristavíme pri nich a v podstate vnímame to ako, že sa prestávame modliť. Takže prichádzajú v podobe myšlienok. Niektoré roztržitosti sú však nechcené. Nerozhodli sme sa pre nich. Keď sa ideme modliť, v podstate nechceme byť roztržití, chceme byť sústredení na Pána. Ako keď sa ideme s niekým rozprávať. Chceme pozorne počúvať, čo hovorí. Ako keď duchovní otcovia hovoria, že im to pripomína, ako keď sa zo sna prebudený človek, ktorý ani nevie, kde sa nachádza a ide k Bohu, len čo k nemu vykročí, znova niekam v mysli zabočí
takto čas beží ďalej. Takto prirovnávajú človeka, ktorý prežíva nejakú vnútornú roztržitosť spojenú s myšlienkami. Púštni otcovia prvých storočí hovorili, aby sme sa pozreli do očí našim roztržitostiam. Netreba sa pred nimi skrývať, netreba sa ich báť, lebo sú zrkadlom života kresťana. Ukazujú nám v pravde, kým sme. Modlitba sa nakoniec, ako hovoria otcovia, stáva zrkadlom života každého z nás. A teda v modlitbe vidíme aj roztržitosti. Oni nám hovoria pravdu o nás, lebo tá roztržitosť ma k niečomu vedie. Prečo som znepokojený? Čo ma trápi? Je ako keby kontrolkou, ktorá blíká a ja sa nemám pri nej zastaviť. Ja mám ísť ďalej, možno povedať po tom kábli, aby ma priviedla k príčine. Niektoré roztržitosti sú teda nechcené. Každý sa modlí tak, ako žije, vraví svätý Augustín. Modlitba odzrkadľuje život. Ak život je plný neporiadku, môžem povedať roztržitosti, prejaví sa to aj v modlitbe. Ale svätý Augustín hovorí aj to, že dobre žije, kto sa dobre modlí. Nielen modlitba niečo hovorí o živote, ale náš život odráža to, ako sa modlíme. Dobre žije, kto sa dobre modlí. Zvyčajne roztržitosť patrí k tým, čo začínajú kráčať v modlitbe, sú na začiatku duchovného života, ale objavuje sa aj u tých, čo sú v živote s Bohom ďalej. Ak v boji s roztržitosťou sa ukazuje, čomu nakoniec v modlitbe dávame priestor. Či zameranosti na seba a problémy, alebo z týchto roztržitostí vieme urobiť materiál pre modlitbu. Nakoniec toto nám ukazuje aj naša roztržitá modlitba. Ako som sa zachoval voči týmto roztržitostiam? Ostal som pri tých mojich myšlienkach, starostiach, ako to správim, ako to budem riešiť, a teda zameral som sa na seba? Alebo hoci prišli, som ich ponúkol Bohu ako materiál mojej modlitby. Lebo ako som spomenul, tie roztržitosti a myšlienky naše, ktoré máme, nám odkrývajú, čo je v našom srdci. A to nie je prekážka našej modlitby. Môže sa stať materiálom. Môžeme to obetovať ako úmysel, za ktorý sa chceme modliť. Toho človeka, situáciu môžeme ukázať Bohu, predniesť ho pred Neho. Čo budú nám nakoniec priestor? Z čoho pramenia nedobrovoľné roztržitosti? Často pochádzajú buď z oslabených fyzických síl, keď sme unavení, možno po práci, a vedú nás k strate vitality, alebo majú aj psychickú povahu. Istý stav choroby, zníženej nervovej vitality, kvôli nejakému, či už intelektuálnemu, alebo emocionálnemu vypätiu. Zažili sme niečo ťažké vo vzťahoch, alebo niekto veľa študoval, intelektuálne sa namáhal možno v práci. Alebo to môže byť aj nejaká depresia. Tieto, ale aj iné vplyvy vedú dušu k tomu, že je ťažká, nemotorná, akoby ospalá a lenivá. Hovorí sa tiež v duchovnej našej tradícii o akédii, duchovnej lenivosti. A lenivosť je vo Svätom písme opísaná takto v knihe Prísloví. Ako sa dvere krútia na čapoch, priam tak sa krúti na svojej posteli lenivec. Ak leňoch strčí ruku do misy, ťažko mu vrátiť sa ňou k svojim ústam späť. Alebo choď leňoch, k mravcovi pozoruj rúch jeho a skús. Hoď nemá vojvodu, predstaveného ani vladára, pripravuje si v lete potravu, zhromažďuje si pokrm cez žatvu. Dokedy, leňoch, budeš vyspávať? Kedyže vstaneš zo spánku? Trošičku pospať, trošku podriemať, trošičku ruky zložiť na lôžku. A príde ako tulák bieda na teba. A núdza, jak ozbrojený muž. V týchto textoch môžeme vidieť,
že cez duchovnú lenivosť, ako sa stáva duša takou nemotornou, môžeme povedať aj v istom zmysle takou zraniteľnou pred nepriateľom našej spásy, ktorý do nej môže preniknúť a odviesť ju od Boha, od modlitby. Duchovní otcovia upozorňujú, ak nevykoreníš malú rastlinku lenivosti z tvojho srdca, z ktorej pramení roztržitosť, môže z nej vyrásť prales. A katechizmus katolíckej cirkvi ešte tak pekne hovorí o tejto duchovnej znechutenosti a cédii. Pod týmto výrazom otcovia duchovného života chápu určitú formu depresie, zavinenú ochabnutím v askéze, keď niekto nie je schopný sa niečoho zrieknúť. Poklesom bedlivosti, nedbanlivosťou srdca. Duch je síce ochotný, ale telo slabé. S čím väčšej výšky človek padne, tým viac si ublíži. Bolestná stiesnenosť je opakom domýšľavosti. Kto je pokorný, nečuduje sa svojej úbohosti. Ona ho vedie k tomu, aby mal väčšiu dôveru, aby vytrvalo odolával. Ďalšími príčinami roztržitosti sú napríklad nepravidelnosť modlitby. Tie boli nechcené, ktoré môžeme povedať, človek sa do nich dostane nevie ako, cez oslabenosť fyzickú, psychickú, ale tu aj nepravidelnosť modlitby nás vedie k tomu, že sme roztržití pri modlitbe. Čo znamená, že pod tlakom povinností alebo často iných nejakých prác, ktoré máme, modlitbu odsúvame, skracujeme alebo vynechávame. A toto podporuje roztržitosť. Modlitba sa stáva nepravidelná a oveľa ľahšie sme roztržití pri nej. Bez duchovného poriadku a usporiadanosti sa modlitba stáva veľmi ťažkou. Preto sa nemôžeme čudovať, že roztržitá modlitba nás potom ešte viac znechucuje. Lebo sme vysiľovaní nasledovaním rôznych myšlienok, vnútorných podnetov a naša modlitba sa stáva častokrát mechanickou, formálnou. Nemožno zohriať srdce pri stretnutí s Bohom, lebo sa asi viac stretávame sami so sebou a postupne sa pociťuje odpor k modlitbe i jej zanechanie. Niekedy kvôli vedomiu, že naša modlitba môže byť roztržitá, budeme falošne pokúšaní radšej sa nemodliť. Toto často býva. Niekto sa bojí, že bude roztržitý, alebo teraz, keby som sa išiel modliť, cíti, že je taký vnútorne rozrušený, tak tá modlitba by bola roztržitá, tak si povie, že radšej sa nebude modliť. A je to pokušenie. Ako by som sa mal modliť roztržito a tak v úvodzovkách znesvetiť modlitbu a čakať falošne, keď to bude OK, keď budeme pokojní, pripravení, bez roztržitosti. Kedy to bude? A preto najväčším nebezpečenstvom roztržitosti, ktoré necháme nepovšimnuté, je zanechanie modlitby a ochladnutie vzťahu s Bohom. A aké sú teda lieky na roztržitosť? Prvým je, Boh ťa miluje aj s tvojou roztržitosťou. Fantáziou, ktorú svätá Terezia z Avily nazývala bláznivou v mojom dome. Boh nás má rád, prijíma nás a môžeme pre Neho predstúpiť aj s takouto našou mysľou, rozorvátou myšlienky, ktoré blúdia. Proti roztržitým myšlienkam sa nebojuje, to je druhá rada, druhý liek. Niektorí bojujú s roztržitosťou, sústredenosťou pri modlitbe a prežívajú to ako veľké utrpenie. Podľa Thomasa Mertona, bojom si ešte zhoršujú situáciu, lebo keď človek začne bojovať a vyháňať nechcené myšlienky, dorážajú na neho s ešte väčšou nástojčivosťou. A tak sa stratégia boja s myšlienkami stáva začarovaným kruhom a situácia sa nerieši, ba priam miestami zhoršuje. Ako keby sme sa začali oháňať, keď tie muchy nejaké prídu, ešte viac. Že myšlienka, ktorá prichádza, je nechcená, nás vyrušuje, akéhokoľvek druhu, je nepríjemná pre nás. Čím viac počne budeme bojovať, vyháňať ju, tým viac bude prichádzať. A teda treťou radou, liekom je
roztržité myšlienky nám čosi hovoria. Urobme z nich preto materiál modlitby. Hovoria nám niečo o nás, o situácii, v ktorej žijeme, o vzťahoch. Úmysel môžeme urobiť z tejto myšlienky, za ktorý sa modlíme. Abba Teodor povedal, že keby nám Boh zobral roztržitosti v modlitbe, nemohli by sme byť spasení. A ďalšou radou, ďalším liekom je príprava na modlitbu. Alebo podľa otcov, duchovných otcov, ktorí vždy radia, aby sme mali pozorné srdce. Hovoria, že pozornosť, prozoché, je matkou modlitby, prozeuche. Oni v tom vidia aj takú slovnú hračku. Pozornosť je matkou modlitby. A pozornosť ani nie je tá len mentálna, že teda nesmie myšlienka odísť, lebo niekedy sa stretávame a nejak tým, že sme neboli vychovávaní v oblasti myšlienok, tak zdá sa nám, že, alebo sme tak prísni na seba, že očakávame, že keď sa ide modliť, teraz by mi nič nemalo prísť na myseľ. Ako keby sa naša myseľ dala vypnúť. No, neviem, či to niekto z vás dokáže. Ja si myslím, že nikto to nedokáže. Jasné, v sústredenosti sa dá rásť. Ako som spomenul, existujú isté rady, postoje, aby človek nebol zmietaný roztržitosťou, správne pristupoval k myšlienkam. Ale netreba mať aj nejaký nesprávny ideál, ktorý nás potom môže niekedy vnútorne znepokojovať a možno privádzať aj k nejakým pocitom viny. Pripravenosť znamená, že človek sa usiluje o pozorné bdele srdce stále. Je to výzva, ktorú pomenoval aj svätý Anton. Staraj sa o seba. Naše srdce sa stáva pozorným, keď sa nenechá rozptýľovať. A to staraj sa o seba svätého Antona, to nie je, že buď zameraný na seba. Ale nedaj si ten pokoj svojho srdca, tú bdelosť, tú pozornosť zobrať, ukradnúť zmyslami a všetkými podnetmi, všetkým tým, čo na teba prichádza, cez oči, uši. Takto tvoje srdce bude múdre, keď bude pozorné. A teda veľmi ľahko z tej pozornosti prozoché prejdeš do prozeuche, do modlitby, do rozhovoru s Bohom, do toho spoločenstva s ním. A bude múdre práve preto, že nepustí hocikoho do svojho srdca, že tie hociaké myšlienky neprídu, nepreniknú a neznepokoja ho, neurobia ho roztržitým. Jan Zlatoustý hovorí o dvoch leveloch pozornosti. Pozornosť verbálna, pozornosť mentálna. Verbálna je, že, a toto je veľmi pekné, že máme byť pozorní na slova vzhľadom k hlasnej modlitbe. Byť pozorní a vnímaví na to, čo perami vyslovujeme, keď sa modlíme. Veď častokrát sa nám stáva, že sme nielen nejakú modlitbu vypočuli, ale sami ju vyslovovali a o pár chvíľ ani nevieme, čo to bolo. No, on poznamenáva, že keď ty nepočúvaš vlastnú modlitbu, ako ju môže vypočuť Boh? Preto hovorí, buďme pozorní na to, čo hovoríme. Pozornosť mentálna, o ktorej hovorí svätý Jan Zlatoústy, tu ide viac o meditatívnu, rozjímavú modlitbu, keď vnímame viac mysľou. Svätý Izák Sýrsky odporúča v istých momentoch, keď naša myseľ je blúdiaca, zvoliť si radšej čítanie ako modlitbu, pri ktorom pozornosť nie je až tak upriamená ani na ucho, ani na oko, ale kladie sa dôraz na rozum a na to, čo ho zahreje pri čítaní, čo sa ho dotkne, čo ho osloví. A hovorí ešte o tretej, hovorím o dvoch leveloch, sú to tri, tieto tri, hovorí ešte o treťom leveli pozornosti, a to je pozornosť srdca. Od verbálnej cez mentálnu až k pozornému srdcu, takzvanej afektívnej pozornosti, ktorá sa snaží udržiavať srdce prebudené a pozorné. A táto pozornosť srdca sa udržuje cez živé vedomie Božej prítomnosti v hĺbke môjho srdca, v mojej svätyni. A teda cez pozornosť na seba, na srdce
na seba a to, že si strážim srdce, sa stávam pozorný a citlivý na Boha vo mne. To nie je pozornosť na mňa, na svoj egoizmus. A vidíte, ako je to prepojené aj v tom duchovnom živote, tá pozornosť, môžem povedať v istom zmysle, taká správna na seba. Kde objavujem, že Boh je prítomný, neustále prítomný. Žijem v tom vedomí Božej prítomnosti neustále. Ideme ďalej. Toto bola prvá ťažkosť, tak najrozsiahlejšie som sa aj venoval, a to boli roztržitosti. Druhou ťažkosťou v modlitbe sú starosti. Arzenius povedal, napriek tomu, čo človeka naháňa, ten, kto hľadá Boha, musí utekať, mlčať, zostať v pokoji. Starosti nás naháňajú, ale ten, kto hľadá Boha, sa nesmie nechať uháňať, ale zostať v pokoji. V rozprávaniach Otcov púšte čítame aj toto. Ak si pyšný, si diabol. Ak si smutný, si jeho synom. A keď si ustarostený o 1000 vecí, si jeho sluhom, ktorý si nikdy neodýchne. Ak si pyšný, si diabol, ak si smutný, si synom, a keď si ustarostený, si sluhom, ktorý si nikdy neodýchne. Ježiš nám v Evanjeliu hovorí o zrne, ktoré môže byť udúsené starosťami o tento svet a tak nepriniesť úrodu. Nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť, ani o svoje telo, čím sa zaodejete. Či život nie je viac ako jedlo a telo viac ako odev? Nebuďte ustarostení. Správnou a peknou zásadou pri všetkej ustarostenosti o to, čo bude, je robme, ako by všetko záviselo od nás. Ale modlíme sa, veď všetko závisí od Boha. V Betánii Ježiš Marte povedal, že je príliš ustarostená, stará sa a znepokojuje o mnohé veci a podstatné je len jedno, sadnúť si k jeho nohám, načúvať jeho slovám, prilnúť k nemu, aby sa jej pohostinnosť nestala prázdnou. A tu je veľká výstraha tejto evanjeliovej udalosti. Pozor na naše snaženie, keď sa utvrdzujeme v mentalite výkonu. Vtedy sa podobáme na Martu. Čo to je mentalita výkonu v duchovnom živote? Vedie nás k tomu náš hriech, že spása závisí od môjho snaženia, od mojich síl, že modlitba je dobrá podľa počtu slov a minút. Musím sa ešte toto odmodliť. Toto a toto sa odmodlím. Stráca sa naša spása, keď možno poľavíme. A stráca sa, že spása je nezaslúžený dar. Je milosťou od Boha, ktorú si nemožno kúpiť, vyrobiť ani zaslúžiť ako odmenu. Je zadarmo pre tých, čo po nej túžia s otvoreným srdcom. A teda ustarostenosť môže byť často prejavom tejto nedôvery, že Boh sa postará. Že sme v jeho rukách, a teda zameranosťou na seba. Zameranosťou na svoje konanie a zabezpečenie, v ktorom sa vytráca čas na Boha v modlitbe, v ktorom rastie môj správny pohľad na život a to, na čom skutočne záleží. A teda modlitba živí našu dôveru v Božiu prozreteľnosť. Starosti naopak vyvolávajú v nás často pocit strachu. A kto sa bojí, nie je dokonalý v láske. Je znepokojený, napätý, ustarostený, plný úzkostí a to priam znemožňuje modliť sa. Ak sa tým človek nechá unášať. Správnym postojom je sadnúť si k jeho nohám a toto všetko mu porozprávať. O všetkých našich starostiach, strachoch, obavách. Nech na to všetko spočinie jeho zrak. Nech sa toho všetko dotkne. Toto je správny postoj k ustarostenosti, k starostiam, ktoré máme. Ukázať ich Ježišovi znova, z nich spraviť materiál pre modlitbu. Aby nás neuväznili v nich samých,
podstate tá nástraha je taká istá, ako sme to počuli, v roztržitosti. Roztržitosť, takisto ako starosti, nás môžu upriamiť na nás. Môžeme povedať víťazstvo v ťažkosti, roztržitosti, ale aj starosti je, by sme ich ponúkli Bohu. Dnešný svet sa často pýta, čo robiť, keď prežívam ťažkosti. A odpoveďou je to, čo často hovoril Ježiš. Nasleduj ma. A teda odpoveď nie je riešenie. My niekedy hľadáme riešenia. Odpoveďou je Spasiteľ. A to, že ho nasledujeme, aj keď nevieme ešte, ako to vyriešiť. Nasledovať Spasiteľa je správna voľba v neriešiteľných situáciách. Robiť dnes, čo žiada od nás dnes. Zajtra, čo nám ukáže zajtra. A môže povedať, čo spraví on ako prvé. Spasí nás. Odpoveďou na starosti môžeme ju nájsť v 1. Petrovom liste v 5. kapitole. Na neho zložte všetky svoje starosti, lebo on sa o vás stará. A Pavel Eudokimov sa vyjadril podobne. Urobiť zo starosti materiál modlitby ťa bude robiť schopným prežívať naplno to, čo ti bude darované. Moment, ktorý je práve tu, osoba, ktorú máš teraz pred sebou, sú najdôležitejšími v tvojom živote. Minulosť a budúcnosť neexistujú, ale večná prítomnosť, ktorá sa môže darovať tomu, ktorý je disponovaný a prítomný v tomto okamihu. Toľko k ťažkostiam v modlitbe, ktoré sú spojené so starostiami. A prechádzame k suchopárnosti. Katechizmus katolíckej cirkvi hovorí, že ďalšou ťažkosťou, najmä pre tých, čo sa chcú úprimne modliť, je suchopárnosť. Býva súčasťou kontemplatívnej modlitby, pri ktorej sa srdce cíti opustené, bez záľuby. Bez záľuby v myšlienkach, spomienkoch a citoch, a tu aj duchovných. Je to chvíľa čistej viery, ktorá zostane verne s Ježišom v smrteľnej úzkosti a v hrobe. Ak pšeničné zrno odumrie, prinesie veľkú úrodu. Ak je suchopárnosť zavinená tým, že chýbajú korene, lebo slovo padlo na skalu, boj je súčasťou obrátenia. Suchopárnosť je typom apatie, ktorá vedie k ochabnutiu k modlitbe. Otcovia cirkvi opisujú tieto ťažkosti v modlitbe takto. Niektoré dni sa ideme modliť, ako by sme išli tancovať. A ďalšie, ako by sme išli bojovať, pretože radosť, ktorú dáva Boh, nezávisí od našich schopností. Suchopárnosť nám nebráni v modlitbe, ale odoberá útechu v modlitbe. V duchovnom živote sa striedajú tieto obdobia útechy a neútechy. Nezávisia od nás, od našeho snaženia. Sú v Božích rukách a práve, keď nám chýba táto Božia útecha, môžeme sa častokrát dostať do tohto obdobia suchopárnosti. Je to však nutné obdobie každého modliaceho, v ktorom chýba často ten emotívny náboj, príťažlivosť, ale aj časom dozrievania, očisťovania nášho vzťahu s Bohom i časom prehlbovania. V tom je hodnota aj tohto pokúšenia ťažkosti v modlitbe. Lebo nás vychováva, že život modlitby nezávisí od toho, či sa cítime dobre alebo nie. Je horkým pokrmom na našej duchovnej ceste dozrievania, ale veľmi potrebným, aby sme neupadli do duchovnej ilúzie, ktorá spočíva v zámene cieľov modlitby. Namiesto dokonalej jednoty s Bohom by sme radšej hľadali a uspokojili sa s dobrým pocitom pri modlitbe. Teda, aj keď sa necítime dobre pri modlitbe, ešte neznamená, že naša modlitba je zlá. Práve naopak. Je to povzbudenie, že Boh si aj cez toto obdobie suchopárnosti očisťuje naše srdce, prehlbuje ho.
a našu vieru robí priezračnejšou. Môžeme povedať, že kto sa modlí aj vtedy, aj napriek tomu, že necíti žiadne citové, môžeme povedať, aj nejaké cukríky od Boha, tá jeho modlitba sa stáva pravdivejšou. Jeho vzťah s Bohom sa stáva pravdivejším. Pre tých, čo sú na začiatku cesty modlitby, je táto ťažko záľudná, a len láska nám dáva silu vytrvať, lebo láska nehľadá záľubu sama v sebe. Je schopná prijímať aj chudobnú stravu, ktorej chýbajú citové uspokojenia v modlitbe. Chvíle bez útechy sú výchovné pre naše srdce, lebo keď sú kohútiky chutí modlitby zavreté, je to pre naše dobro, lebo útecha alebo neútecha nezávisí od nás, je darom. A keď chýba, veríme, že Boh nás aj cez toto nejako vychováva a prevedie. Pokušenie teda tkvie v zanechaní modlitby opäť, s ktorým by sme neprišli len o útechy od Boha, ale o Boha všetkej útechy. A teda o to najdôležitejšie. A preto sa neznepokojuj, ale ešte väčšmi dôveruj a odovzdaj sa aj v tejto suchopárnosti. Gregor Veľký takto opisuje ľudí po obrátení. Začiatočná etapa, medziobdobie a dokonalosť. 3 etapy, o ktorých hovorí. Na začiatku obrátenci zažívajú príťažlivosť. Príťažlivosť sladkosti. V strede cesty zápasu a veľa zápasov proti pokušeniam a na konci dokonalosť plnosti. Teda najprv je to sladkosť pre posilnenie, potom horkosť kvôli výchove a cvičeniu a napokon blaženosť najdokonalejších na potvrdenie. Ako reagovať, keď prežívame suchopárnosť? Oprieť sa o stálu Božiu prítomnosť. Boh nás nikdy neopúšťa a jeho neviditeľnú a momentálne nepociťovanú radosť, ktorá nikdy nechýba. O ňu sa máme oprieť. Nie o tú pociťovanú, tu vtedy nemáme, ale veríme, že Boh nám dáva radosť z toho, že sme s ním, aj vtedy, keď ju necítime. A paradoxne, keď sa modlíme, aj keď nič necítime, vtedy sa naša modlitba stáva veľmi pravdivou, hodnotnou a oslobodzujúcou od hľadania seba. Lebo častokrát môžeme pri modlitbe skončiť a niekto sa modlí a veľa sa modlí, ale v podstate sa môže točiť okolo seba. Prázdno, ktoré pociťuje osoba v takomto období, je zároveň povzbudením, lebo by netrpela neprítomnosťou Boha, ak by predtým nevychutnávala sládkosť jeho prítomnosti. Liekmi na suchopárnosť je uvedomenie si, že tento čas pominie, odovzdávanie dĺžky času Bohu. Bože, neviem, koľko to bude trvať. Zrieknem sa svojich časov a predstav. Ďalším liekom na suchopárnosť je bez únavy očakávajme Tešiteľa. Prosme, nech on nám dá tú svoju útechu, kedy chce, ako chce. A pokračujme vytrvalo v modlitbe. Dokonca neskracujme modlitbu. Ak môžeme, radšej ju o chvíľu predĺžme. Prichádzam k pokušeniam. Čas sa kráti. Uteká veľmi rýchlo z tejto strany, na druhej strane je to tak pomalšie. Evagrius poznamenáva, sme už teda pri štvrtej ťažkosti s modlitbou, Evagrius poznamenáva, démon, nepriateľ našej spásy, je veľmi žiarlivý na človeka, ktorý sa modlí a snaží sa všemožne mu v tom zabrániť. Olivier Clément píše, že najväčšie pokušenia pre človeka v modlitbe nie sú ani tak z oblasti sexuálnej povahy, ale tie, ktoré smerujú k strate jeho viery. Lebo zlý chce nakoniec to najväčšie, môžeme povedať, najväčšie jeho víťazstvo je, keď nás otrhne od Boha. A v spojitosti so suchopárnosťou sa pokušenia zlého stávajú silnejšími, keď je človek, môžeme povedať, oslabený a ľahšie náchylný sa nechať oklamať nepriateľom, ktorý sa často maskuje za anjela svetla a snaží sa vzbudzovať človeku pýchu, aby si namýšľal, aký je dobrý asket, aký je dobrý v modlitbe. Pokušenia zlého sú často spojené aj s pochybnosťami o Bohu. A tu je veľmi dôležité vedieť rozlíšiť,
že osoby, ktoré už prešli v duchovnom raste z prvej etapy, a teda z toho, ako kráčajú od hriechu k hriechu, môžem povedať tomu ťažkému, tá druhá etapa je, že už prilnuli k Bohu. A v tejto druhej etape ich zlý bude pokúšať cez rozum. Už sú s Bohom, prežívajú aj radosť s ním. A zlý bude útočiť na rozum, aby ich zneistil, spochybnil cez rôzne myšlienky a potom, čo sa bude usilovať? Aby aj vôľa prilnula k tomu. Aby sa od Boha odvrátili. Dokiaľ sú to len myšlienky, tak sú to len, môžeme povedať, pokušenia. Až keď človek prilnie aj svojou vôľou, rozhodne sa, môžeme povedať, vtedy sa od Boha odvráti. A to je cieľ zlého. Modlitba zostáva čistá aj napriek búrke myšlienok, ktoré prichádzajú, lebo zodpovednosťou za čistotu modlitby je vôľa, ktorá ich neprijala a nenasledovala. Nevstúpili do srdca. Svätý Pavol nám pripomína, aby sme nikdy nezabúdali, že duchovný život, ako som už spomenul, je duchovný zápas, ktorý nás oslobodzuje od nášho ja a tiež očisťuje naše zmysly, aby sa nenechali ľahko zviesť vášňami, aby sme ľahko sa nepoddali v pokušení. Pokušenia nie sú od Boha. To si treba neustále pripomínať. Jakubov list nám to jasne naznačuje, hovorí: nech nik v pokušení nehovorí, Boh ma pokúša. Veď Boha nemožno pokúšať na zlé a ani on sám nikoho nepokúša. Ale každého pokúša vlastná žiadostivosť, ktorá ho zachvacuje a zvádza. Žiadostivosť potom, keď počne, porodí hriech a keď je hriech dokonalý, splodí smrť. V modlitbe Otče náš, keď sa modlíme a neuved nás do pokušenia, Svätý Otec nám pripomína, aby sme to nespojili s tým, že Boh nás uvádza do pokušenia. To nie je správne vysvetlenie. Tento náš preklad nie je úplne najsprávnejší. A teda, aj keď sa takto modlíme, pamätajme, že za tým je lepšie prežívať: Bože, nedaj nám, aby sme padli v pokušení. Boh nás nepokúša, ani neuvádza do pokušení. Keď sa toto modlíme, prosím, aby sme nepadli v pokušení. Sme mali silu byť víťazmi spolu s ním. Pokušenia slúžia pre naše očisťovanie a rast pravdivosti a existuje falošná predstava, že tí, čo sa modlia, by nemali byť pokúšaní. Toto je omyl. Doroteos Gazi vraví, ako telo prenasleduje jeho tieň, tak človeka, ktorý sa modlí, prenasledujú pokušenia. A tento príbeh sa mi veľmi páčil, chcem povedať krátučky. Jeden mních mal veľmi pozorné srdce a vždy, keď opomenul alebo ustal v modlitbe, povedal si: duša moja, dokedy budeš zanedbávať spásu? A takto sa povzbudzoval často v horlivosti, ale démoni ho veľmi pokúšali počas chvíľ modlitby. A on im na to: dokedy ma budete trápiť? Moje zanedbania z minulosti vám nestačili? Ale oni odpovedali: keď si ty niečo zanedbával, aj my sme zanedbávali teba. A len čo si sa proti nám spriečil a začal si byť horlivejším, aj my sme sa prebudili. Ako to začul a uvedomil si to, ešte viac ho to povzbudilo v horlivosti a napredoval v Božej milosti a modlitbe. Aké sú lieky v pokušeniach? Nebáť sa aj utiecť od pokušení, ale pre všetkým vzývať Ježišové meno, sila Ježišovho mena, odhodlanie nevpustiť do srdca myšlienky. A vyjadrené toto odhodlanie môže byť aj znakom kríža, ktorý človek spraví. Lebo žiadna myšlienka bez nášho súhlasu nemôže byť hriechom, nemôže preniknúť do srdca. Používať podľa svätého Pavla meč ducha je ďalším liekom, a teda opakovanie Božieho slova, vied, fráz, ako to robil Ježiš pokúšaný na púšti. Proti pokušeniu reagoval Božím slovom. Na záver veľmi kratučko vlážnosť, a týmto by sme zakončili. Do katechézu o ťažkostiach modlitbe. Kniha Apokalypsa v 3. kapitole: takto, že si vlažný, ani horúci, ani studený, už ťa vyplúvam z úst, sa píše. Je podobná so suchopárnosťou vlážnosť, ale rozdiel je v tom, že pri suchopárnosti je modliaci zasiahnutý v citovej oblasti. Chýba útecha, avšak má
v sebe neustálu túžbu modliť sa, hoci oslabenú, ale je toho schopný svojou vôľou. Pri vlažnosti je modliaci zasiahnutý práve v oblasti vôle. Toto je teda vážnejšia ťažkosť, lebo ľahšie môže človek opustiť Boha. Človek môže ľahšie zanechať modlitbu. Chýba mu síla vôle, hoci sa horlivo kedysi modlil, teraz to ako keby nedokáže. Zlý využíva aj tento stav duše, aby človeka znechutil a ukázal mu, že duchovne zlyhal. Že toto je následok jeho zlyhania. Že jeho snaženie nebolo úprimné, pravdivé a že sa zbytočne namáhal. Nepriateľ, ktorý je otec lží, klamár, znova bude u takého človeka útočiť na myseľ, vnáša pochybnosť, aby zanechal modlitbu, ale i Boha. A môžeme sa pýtať, ako sa dá prekonať aj toto pokušenie vlažnosti, keď sa zdá, ako keby Boh spal. Zvykla vravieť svätá Tereska z Lizie: skrýva sa. Ale skôr, ako sa on unaví skrývacami, ako sa ja unavím hľadať ho. Liekom na vlážnosť je horúce srdce, neustále rozpadované Božou láskou, Božou milosťou, že človek sa modlí, príjma sviatosti. Do horúceho srdca, ako do horúcej polievky, nenapadá hociaký hmyz, keď ochladne, prenikne všelijaká myšlienka nepriateľ do srdca. A potom je to mať knižnicu srdca, plnú Božieho slova, pripomínať si často, opakovať verše písma, to podobné ako s tým odpovedať na pokušenia Božím slovom. A potom je to prehlbovanie sa v pokore, mať postoj žobráka. Je liekom na vlážnosť. Bože, potrebujem ťa, potrebujem tvoju milosť. Záver, ťažkosti v modlitbe nás chcú povzbudiť, volať spolu so svätým Pavlom: kto nás odlúči od Kristovej lásky? Boh nás cez všetky ťažkosti, aj ťažkosti v modlitbe očisťuje a oslobodzuje, aby sa duch mohol stále viac modliť v nás. Zakončím veršom z 1. listu Korinťanom 15. kapitoly. Ale z Božej milosti som tým, čím som, a jeho milosť nebola vo mne márna. Veď som nepracoval viac ako oni všetci, vlastne ani nie ja, ale Božia milosť so mnou. Božia milosť pracuje v nás, Boží duch pracuje v nás, aj keď máme ťažkosti v modlitbe. Na kolenách, Pane, pred Tebou sa skláňam. Svoju biedu nesiem a s nádejou Ti spievam. So zástupom svätých chválu a vďak vzdávam. S úprimným srdcom Teba, Pane, vzývam.